kancelárie. Je to motivácia, ale motivácia je aj dobré fungovať. Keď sme sa rozprávali o Ázii, tak si možno ste nevedeli, že pochádza z Južnej Ázie. Na Slovensku sa pestuje už asi 400 rokov. Poznáme vyše 400 odrod a je to taká nenáročná a univerzálna, vlastne najznámejšia a najobyčajnejšia zelenina. A je to mrkva. A výrazne pozitívne vplýva na naše zdravie, vraj pôsobí proti vráskam, infekciám, rakovine a neuveríte, ale... Áno, je to tak. Je to fakt mrkva. Je to fakt mrkva. No, lebo človek by si povedal, že to určite bude nejaká exotická zelenina alebo ovocie a ono je to v podstate to, čo máme doma v chladničkách. Katarína Grich, výživová poradkyňa, nám dnes porozpráva o tom, a čo všetko obsahuje mrkva, prečo je pre nás taká prospešná. Pekné dobré ráno prajem. Dobré ráno, poďme na tie látky, aké obsahuje. Ja by som začala možno ešte tým, že často vyzdvihujeme nejaké super potraviny, ktoré majú nejaké zázračné vlastnosti, ale aj tie najobyčajnejšie druhy zeleniny môžeme takto definovať. Čiže každá jedna zelenina má nejaké pozitívum pre nás a mrkva tým, že každý ju pozná, je dobre, že ju konzumujeme práve pre jej pozitíva a látky, ktoré v sebe skrýva. Čiže teraz premostím na to, čo vlastne teda skrýva beta-karotén. Karotenoidy ako také sú v mrkve najviac zastúpené a beta-karotén je jedna látka, ktorá sa chová ako previtamín, čiže predstupeň vitamínu A, ktorý nazývame aj teda retinol, ale naše telo si ho tvorí práve z nejakého toho predstupňa. Samozrejme má toho oveľa viacej, nielen tieto beta-karotenoidy, ale aj iné vitamíny skupiny B, veľmi silný antioxidant, vitamín E, no a samozrejme aj pektínové látky, čiže rozpustnú vlákninu, no a môžeme pokračovať samozrejme vitamínmi ďalšími, ale aj minerálmi, stopovými prvkami. Otázka ale teda znie, že či keď zjeme mrkvu, budeme vedieť pískať a dobre vidieť, hej? Lebo moji rodičia hovorili, že keď budeš papať mrkvu, budeš dobre vidieť, my zase deťom hovoríme, keď budeš papať mrkvu, budeš super pískať. To počujem poprvýkrát. Hej? No, tak to každý rodič vie, akože niečo iné motivačné pripraviť. Ty si hovoril, že si včera večer na večeru mal mrkvu a v surovom stave otázka znie, či ju konzumovať surovú, tepelne upraviť, čo je najlepšie? Ona samozrejme, chutí tak, či nastruhaná, alebo v mrkvovom koláči, alebo v pyre, ale z hľadiska toho nutričného tá tepelná úprava na rozdiel od iných druhov zeleniny je tu uprednostnená práve pre beta-karotén, ktorý sa lepšie vstrebáva v tejto tepelnej úprave. Čiže je to ako keby opozitum, lebo niekto povie, že keď sa už niečo tepelne upravuje, ako keby to stráca na tých nutričných hodnotách a vitamínoch. Pri mrkve to nemusí platiť. Si treba uvedomiť, že niečo strácame. Samozrejme tie rozpustné vo vode, vitamín C, čo je tepelne nestabilné, určite áno, ale práve ten pozitív beta-karoténu, to na tá tepelná úprava práve vyzdvihuje a lepšie sa strebáva. Keď si celkovo pozrieme na to, že možno aké to má účinky na naše zdravie, tak... No, samozrejme poznáme toho viacej ako len to zdravie očí, lebo to je tak notoricky známe, že zdravie očí, áno, jak to denné videnie, tak aj to nočné videnie, ale mrkva a štúdie potvrdzujú aj účinky proti rakovine. Tým, že koreň ako taký chráni určitý prírodný pesticíd, ktorý chráni ich proti hubovým ochoreniam, ono to má pozitíva aj na naše zdravie. Čiže už také 2 mrkvy znižuje, alebo pravidelný konzum takých 2 mrkviek denne znižuje o 1/3 výskyt onkologických ochorení. Srdcovo-cievne ochorenia takisto znižuje. Tam sú samozrejme trošku iné látky za to zodpovedné a Antioxidanty na pokožku znižujú poškodenie buniek, má to fotoprotektívny účinok, čiže pigmentové škrny, ale aj akné, znižuje tvorbu vrások. No a nesmieme zabudnúť znižovanie cholesterolu. Nediem zjesť. Za to je zodpovedná pektínová vláknina, ktorá je výrazne zastúpená v jablčku. Čiže tých pozitív detoxikačných a či očisťujúcich má mrkva naozaj dosť. Okrem mrkvy ste ale priniesli aj nejakú cenu, ktorú by sme veľmi radi v tomto momente odovzdali, tak odovzdávame slovo Duške. Duška, komu odovzdávame cenu? Diváčka Zuzana B. z Prievidze získava plnú dávku energie a vitamínov 100% ovocných šťav značky Fruxifresh od spoločnosti Gas Familia. Gratulujeme. Je to tak. Ale my sa za tebou, Duška, aj premiestňujeme, pretože ty máš pre nás ďalšie informácie a sem s nimi. Áno, tak máme tu naozaj